Dnes je 31. december, Silvester 2014. No a takýto nádherný pohľad je z Petrovej hory na vrchol Smrekovice. No a ďalší pohľad je na Vysoké Tatry. Tatranská Lomnica, Slavkovský štít, Lomnický štít. Ešte raz, ešte jeden pohľad. Druhý pohľad je na Vysoké Tatry. Prvý bol na vrchol Smrekovice. Gereziny, chatka, vľavo ten zosuv veľký, čo bol 15. maja tohto roku 2014. Takéto nádherné zo snehu utvorené obrazce na jedličke. Škoda, že tu nie je Marika, že ona je v robote. Už a začínam od vrcholu Smrekovice. Otáčam sa doľava na Levocké vrchy. Prechádzam Levockými vrchami. Gereziny, kaplička so základami kostolíka, čo teraz tam začínajú odkrývať. Ešte jeden statický záber. Prechádzam na Nízke Tatry. Pozadí máme Chopok, Ďumbier, Dereše a ďalšie. Hrobnú holu vľavo vidím. Prechádzam na Kráľovú holu. Nádherne zasnežená. Skúsim urobiť aj tu statický záber. Z Kráľovej holy prechádzam Slovenský krás, Slovenský raj. Trošku dole je Spišský hrad, už ho mám, za Borovicou. Prechádzam na Volovské vrchy, Kojšovskú holu. Teraz máme Rudník, Rajtopiky, pozadí Sľubica, ale slnečko mi teraz rovno svieti do kamery. Vidím ťa. A od neho prechádzam na Pátriu. Tam mi nezostrilo. Skúsim sa aj ja trošku do tej kamery postaviť. Uvidíme, aký to bude záver z toho. No, ten smreček, ktorý mi chlieb nám to trošku zavadla, môžem odhlívovať.
otočím sa naspäť. Alebo môžem ísť, otočím sa naspäť. Vypnem. Skúsim sa postaviť aj tu. Na tú stranu, kde vidno Kráľovú hodu. Ani skoda. Tak, že by sme to mali pekne, pekne zdokumentované. Nádhera. Ale už mi začína byť aj trošku zima v ruky. Ešte tretí záber, pohľad na vrchol Smrekovice, ale musím to odísť, že by ma to dá kde zabralo. Ja tu pekne zabratý. Pekne, pekne. To je parada, to je nádhera, nádhera, nádhera. To je lepšie, to ani nemôže byť. Takáto nádherná je zase Marková skratka v zime. Teraz hore, smerom na vrchol Smrekovice. To je nádhera. To je taká nádhera, že to a modrá obloha. Prešovenia kvapka snehu. V širokom viem, je len taký poprašok a tu je krásne, nádherne. Som pod hrebeňom Smrekovice a teraz mám nádherné pohľady. Smerom na Patriu, vpravo je Sľubica, len sa musím trošku pohnúť. Tam ju vidím teraz. A tu naľavo vidíme zase Rohačku, Čiernu horu. Prakticky dnes tam majú Margecianci silvestrovský výstup. Nádherne slnečko nám svieti. A tu mám pohrebení. Ten mŕtvý les. Smreky zlikvidoval lykožrút smrekový ipstipografus. Kráľová hola. Spišský hrad je v takom opáre. No a máme pohľad na ďalšie pohorie. Volovské vrchy, Kojšová hola pozadí, Sľubica. Silvester 31. decembra 2014 rok. Teraz mám pohľad z vyhliadky na Vyšnislavkov, Nižnislavkov. Tam je Brezovička a ďalej ešte Brezovica, Šarišské Dravce a Čergovské pohorie vpravo. Minčol, dneška majú tam takisto turisti výstup na Minčol. Levodské vrchy a presúvame sa na Vysoké Tatry, priblížime sa do ich, robíme statik, hop, nezobral som stojanek.
Teraz scházam z vrcholu Smrékovice, potom druhom vedlejšou chodničku, ne po Markově zkrátke, je ráno na pomocné k výstupu na vrchol Smrékovice. Bresovček je pod sněhem, akurát jelenia zver se tu chodí pásť na něho. Ještě jeden pohled na ten chodníček. Ještě jeden pohled na ten chodníček. Tak toto vyzerá, keď scházame potom na hradnom chodničku. Nádherná. Námraza, snežina tých stromov. A moje stopy plus ďalšie, čo boli hore na vrchole. Pod Smrékovicou máme pekné diviače stopy. Diviačik si tu prešiel cez cestičku a hľadal si tu potrávu pod Smrékovicou. Teraz prichádzam k Simone. Lúčka na ňou. Tam práve trošku vidno a vidno pekne Vysoké Tatry. Doľava, keď sa presuniem, tak uvidíme Nízke Tatry, pekne. Približíme si Chopok, Ďumbier. Keď ideme ľava, tak to je rovnohoľa. Ďumbier, Chopok, Dereše. A ešte vľavo máme Kráľovú holu.